Keď sa zdravie oblečie do rozprávky. Snehuliaci z Hefu. Jemný, hravý a ľahko stráviteľný. Poďme na to. Idem si rozpustiť bielu vegánsku a horkú čokoládu vo vodnom náleve, takže takto si dám na kocočky, aby sa mi ľahšie rozpustila. Medzi tým si idem pripraviť plnku z Hefu, čo nie je obyčajné tofu, ale z konopných lúpaných semienok. Takto ho rozpučím vidličkou, je to bohatý zdroj vlákniny a bielkovín, omega-3 a omega-6 mastných kyselín presne v takom pomere, ako ľudské telo potrebuje. A zmiešam ho s vegánskym mascarpone, domácim medom. Ten musí byť nepasterizovaný, aby nezahľaňoval organizmus. V malom množstve je harmonicky pre slezinu, žalúdok, pankreas. Pridám štipku perníkového korenia pre vitalizáciu pľúc a hrubého čreva a zároveň nám dodá krásny vianočný nádych. Pár zrničok sivej keľtskej soli, ktorá má veľa minerálov a posilňuje obličky a močový mechúr. A šťavu z citróna, ktorý nám balansuje pečeň a žlčník. Ak máte doma aj esenciálny olej lemon, pridajte tam 1-2 kvapky, krásne čistí kĺby a cievy. Teraz to celé rozmiešam do konzistentnej hmoty. Aby sme mali úplne hladký krém, prebehnem to rýchlo mixérom. A vznikla z toho krásna hladká plnka. A teraz idem tou plnkou spájať piškotky. Nanesiem si plnku, dve oproti seba spojím. Teraz idem obaľovať v bielej čokoláde. Celé takto ponorím. Vyberiem na dosku, ktorá je obalená potravinovou fóliou. Na každého snehuliačka budem potrebovať 2 gule, 1 podstavu a 1 klobúk. Takže gule už mám. V podstave budú samostatné piškotky, ktoré namočím do bielej čokolády a celé to posypem kokosom, aby to vyzeralo ako zasnežené. A na klobúky zase budem potrebovať piškotky obalené v horkej čokoláde. Tie zase posypem ešte kúskom kaká. Celé to dám stihnúť do chladničky. Poďme snehuliačikov kompletizovať. Potrebujeme, aby bola plnka hustá. Ak vám príde rečia, tak rozsekajte pár piškot. Skoro až na taký prášok a dáme to dnu. Premiešam to. Takto si vieme ladiť konzistenciu. Potrebujeme naozaj, aby nám to pekne držalo spolu. 1-2 lyžice a nechajte to potom nejakých 15 minút ostať. Nech sa tie piškoty pekne nabuknajú. Alebo ten istý efekt ako piškoty urobí aj kokos. Zoberieme si jednotlivé guľky a ideme ich pospájať ešte tým zvyšným Hefu krémom. Vlastne vždycky spojím 2, zatiaľ ich dám ležať. Telička mám pospájané, teraz potrebujem nožičky, takže zoberiem si tú piškotku, ktorú som mala samostatne. Tiež na ňu dám troška Hefu mascarponového krému. Postavím na to teličko. Pekne to zahladím lyžičkou. Takže takto mám snehuliačika, teličko aj podstavec a zase si idem prilepiť čiapočku. Takže zoberiem si ho, piškotku namočenú v čokoláde, mu dám ako taký klobúčik. Takže vzniknú nám takýto fešakovia. Dám ich do chladničky a potom ich ešte ozdobíme. Poďme ich ozdobiť, tak vezmem si goji, namážem ho troška s tou plnkou, prilepím do stredu tváričke takto šikmo. Troška horkej čokolády si dám takto bokom. Parátkom idem robiť očká. Takže namočím si do čokolády a urobím 2 očká. Takisto urobím krásny úsmev, široký aspoň z 5 bodiek. 3 gombičky, tiež urobím na brúško. Vyzerá takto krásne, takto pokračujem so všetkými snehuliačikmi. A zoberiem si tyčinku a zlomím ju tak na 3 časti. Strednú časť dám preč a vlastne tieto koncové sú ako rúšky. Takto ich zapichnem do snehuliačika z jednej aj z druhej strany. Posledné, čo potrebujem na ozdobenie, je šahlík. To použijem ovocné kože. Ja mám čučorítkovú a jablkovú. Rozrolujem si ich, prekrojím ich podložne. Môžeme snehuliačika skompletizovať tým, že mu dáme tú ovocnú kožu ako taký šálik. Ak by vám tie ovocné kože nechceli držať, dajte troška krému, lepšie sa prilnú. Vždy dbajte na to, aby dlhá časť bola na spodu a krátka na vrchu. Takíto krásni fešáci vyšli. Jejo. A idem ich dať do chladničky stuhnúť. A už ich dekorujeme, takže aby dobre držali na podnose. Takže zo spodku dám trošku krému a budú tam parádne držať. Môžeme to aj ozdobne dodekorovať. Troška toho krému dáme na podnos a posypeme to kokosom. Vianočný dezert, po ktorom deti aj dospelí žiaria. Poďme ich ochutnať. Snehuliaci s Hefu plnkou, kokosovým snehom a sladkým úsmevom. Pre viacej receptíkov a tipov sledujte hefu.sk na Facebooku, na Instagrame Hefu Konopné tofu. Majte krásny dníček, ahoj!